Nevieš večer zaspať, zle sa ti spí, máš nepokojný spánok, tu máš pár tipov, ako dostaneš svoj spánok pod kontrolu. Bez dobrého spánku sa žije ťažko, ovplyvňuje tvoj imunitný systém, zdravie pokožky a vzhľad, ovplyvňuje aj to, či dokážeš jasne myslieť cez deň. Učiť sa, riešiť problémy, rozhodovať sa a adaptovať sa na prostredie, ale aj pozornosť, pamäť, myslenie, jazyk a vnímanie. Mne osobne sa veľakrát stalo, že som sa v noci prehadzoval, nevedel som zaspať, až som to nakoniec dal a šiel do ladničky sa nájsť. Vtedy som si uvedomil, že som to v ten deň prehnal s kofeínom. To, že spánok a kofeín nie sú kamaráti, to nie je žiadne prekvapenie, ale to, prečo a ako kofeín funguje, prekvapenie môže byť. Kofeín totiž bráni pôsobeniu adenozínu, čo je jeden z dôvodov, prečo nás kofeín robí bdelými. Množstvo kofeínu, ktoré piješ a čas, kedy ho konzumuješ, sú kľúčové pre reguláciu bdelosti a optimalizáciu spánku. Odporúčam, aby každý oddelil príjem kofeínu od 90 až 120 minút po prebudení. To ti pomôže vyhnúť sa popoludňajšiemu útlmu. Áno, dobrý večerný spánok sa začína ráno. Hlavnými nástrojmi na reguláciu toho, kedy si bdelí a kedy spíš, sú svetlo a tma. Jedným zo spôsobov, ako zabezpečiť, že tvoj vrchol kortizolu bude skoro ráno, je to, že hneď po prebudení 30 až 60 minút sa vystavíš jasnému svetlu, najlepšie slnečnému. Nezáleží na tom, či žiješ na mieste, kde je zamračené alebo slnečno, všetci by sa mali snažiť získať jasné svetlo do očí, ideálne zo slnka, v prvých 30 až 60 minútach po prebudení. To nastaví tvoj biologický časováž na správny rytmus, čo pomôže lepšiemu spánku v noci. Okrem svetla je telesná teplota ďalší dôležitý nástroj. Keď sa telo ochladzuje, má väčšiu tendenciu zaspať a zostať spať. Počas spánku sa telesná teplota znižuje o 1 až 4 stupne, čo je nevyhnutné k tomu, aby si mal dobrý spánok. Ak sa však telo zahreje o 1 až 4 stupne, prebudíš sa. A ak chceš byť bdelý ráno a dobre sa vyspať v noci, vystav sa jasnému svetlu a nízkej teplote hneď ráno, napríklad studenou sprchou, a k tomu najlepšie rozprúď svoje telo napríklad cvičením. Počas neskorého večera, čo je obdobie pred spánkom, je dôležité vyhýbať sa svetlu akékoľvek farby, pretože to môže naštartovať mechanizmy, ktoré ťa ráno prebudzajú. Večer a v noci by svetlo v interiéri malo byť čo najnižšie, aby to nenarušilo tvoj biologický rytmus a spánok. Preto je múdre, keď zapadne slnko, stíšiť všetky svetla.